Prastarý otec mi nedovolil navštevovať verejné školy a postaral sa o to, aby som mal dobrých domácich učiteľov a vďaka nemu som pochopil, že na vzdelaní nikdy netreba šetriť. Marcus Aurelius, myšlienky k sebe samému. Priatelia, vzdelanie je najdôležitejšia vec, ako na tomto svete môžeme mať. A nesnažte sa ma teraz presvedčiť, že má prednosť rodina alebo zdravie. Pretože práve vďaka vzdelaniu sa naučíme lepšie vychádzať s ľuďmi, vážiť si rodinu a čas ňou strávený a vďaka vzdelaniu môžeme byť zodpovednejší voči sebe, voči svojmu zdraviu a múdrejší v tom, ako sa o seba správne starať. Vďaka vzdelaniu vieme napríklad rozumnejšie narábať s financiami, no a prostredníctvom ním pomôcť tým, ktorí to potrebujú. Vzdelanie je predsa pilierom a piedestálom nášho života a tým teraz nemyslím nevyhnutne vzdelanie na vysokých školách. Vzdelávanie sa predsa nekončí povinnou školskou dochádzkou, bez ohľadu na to, či sa rozhodnete ísť alebo nie na vysokú školu. Či sa už doma učíte cez kurzy, knihy, semináre alebo rôzne videá, prosím vás, nenechajte nikdy prejsť ani jediný deň bez toho, aby ste sa nenaučili niečo nové. Ja viem, že dnes je to ťažšie než kedykoľvek predtým a tých rozptýlení je veľa. Sociálne siete sú plné hlúpych slovenských influencerov a rôznych pseudocelebrít, ale pamätajte, rovnako ako vás formujú ľudia, ktorými sa denne obklopujete, tak vás formuje obsah, ktorý denne vstrebávate a ktorý vyhľadávate.